V dnešnom videu sa s vami podelím o dva fascinujúce príbehy, v ktorých sa lekári zdali nádeje, ale zásah pátrapia priniesol zázraky. Zostaňte naladení a vypočujte si tieto príbehy. Vitajte späť na našom YouTube kanáli Po stopách pátrapia. Ak ste v na našom kanáli noví treba, aby ste vedeli, že Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždenne, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto fascinujúceho svetca. A budete tiež prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, člena vašej rodiny alebo priateľa. A teraz k našim príbehom. Dnešné príbehy pochádzajú z knihy Modli sa, dúfaj a neboj sa, pravdivé príbehy Pátra Pia od Diany Ellen. V tejto knihe nájdeme dva pozoruhodné príbehy zázračných uzdravení vďaka príhovoru Pátra Pia, odporujúce očakávaniam lekárov, ktorí sa už vzdali nádeje. Takže bez zbytočných rečí sa vrníme na náš prvý príbeh. Náš prvý príbeh je o 12-ročnom chlapcovi menom Vincenzo di Lello, Jedného veľmi horúceho letného dňa v roku 1949 sa Vincenzo so svojím starším bratom vyhypral na pláž. V istom momente Vincenzo dostal nezjeziteľný smet. Nedaleko bola studňa a malý Vincenzo sa rozhodol, že sa z nej napije. Jeho starší brat mu radil, aby to nerobil, pretože vedel, že voda v studniach je niekedy znečistená baktériami. Jeho rada však nepadla na úrodnú pôdu, Vincenzo bol taký smedný, že už nemohol ďalej čakať. Ako sa ukázalo, studňa bola skutočne kontaminovaná a malý Vincenzo čoskoro veľmi ochorel na brušný týfus. Môže sa nám to zdať ako hlúposť, ale som si istý, že aj vy ste už niekedy zažili tak neznesiteľný smed, že by ste boli ochotní predať všetko na svete za dúšok studenej vody. Ale naspäť k príbehu. Lekár predpísal penicilín a perfúznú liečbu, ale Vincenzov stav sa len zhoršoval. Mal nebezpečne vysokú horúčku a výteľne chudol a slabo. Keď lekár videl tento rýchly úpadok, povedal Vincenzovej rodine, že nádej na uzdravenie je malá. Čo znamenalo, že Vincenzo takmer určite zomrie. Tak ako mnoho ľudí v to leto, kvôli kontaminovanej vode. Vtedy sa Vincenzov otec rozhodol ísť do San Giovanni Rotondo a požiadať Pátra Pia o modlitby. Kým bol Vincenzov otec 14. augusta v San Giovanni, zvyšok rodiny objednal rakvu a kúpil bielú látku na Vincenzove pohrebné šaty. Hneď na druhý deň, keď sa rodina zhromaždila pri jeho posteli, sa však stalo niečo nečakané. Malý Vincenzo, ktorý bol už niekoľko dní bezvedomý, zrazu silným hlasom zavolal na pátra Pia. Okrem toho, nemocničnú izbu naplnil tajomný parfém. Práve v ten deň mal Vinčencov otec konečne možnosť hovoriť s pátrom Pio, ktorý mu povedal. Už môžete ísť, váš syn sa uzdraví. Od toho dňa sa Vinčencov zdravotný stav začal zlepšovať. Koncom augusta, po dvoch mesiacoch strávených na lôžku, bol Vincenzo schopný vstať a vrátiť sa k bežným činnostiam. Vďaka príhovoru Pátra sa zázračne vyliečil. A tak končí náš prvý príbeh. Náš druhý príbeh sa točí okolo monsignora Giuseppeho del Tora, ktorého zdravie sa začalo rapídne zhoršovať v roku 1956, keď mal sám 56 rokov. Napriek konzultáciám s rôznymi lekármi mu nikto nedokázal pomôcť a počasie sa Giuseppe začal cítiť zúfalý, istom okamihu sa rozhodol vydať sa na cestu do San Giovanni Rotondo v nádeji, že mu Páter Pio pomôže. Jedného dňa teda odcestoval z Ríma do San Giovanni Rotondo. Keď sa Giuseppe stretol s Pátrom Pio, bol prekvapený, keď ho Páter Pio nazval Mladíkom. Ako dlho sa zdržíte v San Giovanni Rotondo? Opýtal sa ho Páter Pio. Len na noc, odpovedal Giuseppe. Zajtra sa vraciam do Ríma. Bol by som rád, keby ste zostali dlhšie. Boli by ste ochotní? Giuseppe súhlasil. Poviem vám, kedy bude čas, aby ste odišli, dodal ešte Páter Pio. Páter Pio potom Giuseppe mu povedal, že chce, aby sa počas svojho pobytu každý deň zúčastňoval na svätej omši v kláštornom kostole. A Giuseppe to s radosťou urobil. Nakoniec po 20 dňoch Páter Pio oznámil Giuseppemu, že sa môže vrátiť domov. Počas 20 dní, ktoré som strávil v San Giovanni Rotondo, mi Páter Pio povedal možno len 30 slov, povedal Giuseppe. Jeho slovo však bolo jasné, stručné a plné múdrosti. Obsahovalo kompletný duchovný program, ktorým som sa mal riadiť po zvyšok života. Každé jedno slovo si v srdci uchovávam ako poklad. Giuseppe sa vrátil do Ríma s obnoveným telom, mysľou i dušou žil ešte 41 rokov a zomrel v pozoru odnom veku 97 rokov. Tak končí naše druhé svedectvo. Niekoľko slov Pátra Pia malo hlboký vplyv a zdôraznilo dôležitosť duchovného programu v živote. Mať štruktúrovanú duchovnú cestu je nevyhnutné na naplnenie Božieho plánu, svetosti pre každého jednotlivca. Viacerí svetci zdôrazňovali nevyhnutnosť takéhoto programu pre svetý život. Svetý František Saleský vo svojom diele Úvod do zbožného života poskytuje návod pre lajkov, ktorí sa usilujú o svetosť v každodennom živote. Podobne aj svätý Ignác z Loyoli napísal duchovné cvičenia, čo je podrobný program modlitby a meditácie, ktorý má prehlbiť vzťah s Bohom. Vo svetle týchto učení a slov Pátra Piasa nážme prejavovať svoju lásku k Bohu skúmaním a nasledovaním duchovného programu na naše osobné posvetenie a na väčšiu božiu slávu. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na budúci piatok na svetú omšu Pátrapia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostáte naladení na ďalšie video o živote Pátrapia.